Dneska tam príroda, dneska som tu z Minecraftu. No, toto je, myslím, že prvý diel z toho serveru. Je to môj server obľúbený, z ktorý tu máme obchod. Tunak máme jeden dom. Tunak máme spawner na... No, proste farmu na totemy. Ďalší dom. Tunak mám ja dom. Tunak je škola. V dnešnom videu by som si chcel niečo ešte postaviť. Samozrejme, chcel by som dať 160 odberateľov. To, čo som tam dával tie, že končím s YouTubeom, tak toto, potom mi to prišlo to, že nie, že toľko som do toho obetoval času iba preto, takže nekončím s YouTubeom. Snad sa tešíte a že nekončím s YouTubeom a je to fakt akože dobre, keby ste ma podporili lajkom a odberom. Takže to nestabilné, lebo tunak som sa spavnul pri týchto horách, ale povedal som si, že to by mohlo byť dobre, lebo som nad vodou. Tak ideme stavať. Napríklad postavíme si, áno, toto je môj, ja sa normálne. Toto je môj avatar. To je za tie veci. No, tie, nepamätám, ak sa to volá, nepamätám proste. A ideme si postaviť napríklad taký dom, alebo niečo. Alebo mohli by sme postaviť nejaký bajom malý. Áno, viem čo už. Toto. Uvidíme, či to uhádnete. Napíšte do komentárov, či to viete, čo ideme stavať. Tak. Kde sú tie? Tunak. A tento med si dáme sem radšej. Nechcem ho stratiť, lebo má tak dobré enchanty. Čo by dal môj kamarát Peťo. No a ideme to stavať. Len si ešte ideme zobrať tú trávu, čo tam je. Môže to byť táto tráva, aj táto. Alebo viete čo, zobrať si tieto bloky ešte a ideme robiť z tejto trávy. Postávame to tu. Taký menší ostrov, aspoň potiaľto. Takže nie je to nejak moc veľké, takže sem dáme takto. Napríklad viem, že to v tom nie je, ale tak trošku na okrasu. Treba okrasy aj dávať. Kde je také voľné trošku a tu. Toto. Nebude to dosť malé, bude to akože taká, že časťovná. Každá jedna časť tam bude. Potom tu dám, že takto. Takto sem, potom toto dám preč, samozrejme. Lebo to bude takto, to bude láva samozrejme. Tak toto budem rozbiehať, aby to bolo. Skúste si tipnúť, čo to je za bajom. Podľa mňa to všetci vedia, ale tak skúste. Bum, toto dáme tiež sem dáme tiež takto, sem toto urobíme ešte trošku také väčšie, ten varden je v vode. Tu sme inak dávali, keď sme išli raz do kina s mojím kamošom Peťom, tak tu sme dávali takých wardenov, som tam dával, neviem prečo, len tak do strandy. Kokos.
No, tak. Úplne jak boss. Bum. A sem dáme lavu. Tá lava akože je tak trošku inak rozmestnená, ako som to chcela, ale nevadí. Sem dáme takto. What? Toto nejde položiť. Art, nevadí. No, takže potom tieto bloky už nebudeme potrebovať. Tieto už sú iba potrebné. Magma bloky tiež budú potrebné ešte. Ideme si zobrať drevo. Tak. A hlavne listy. Teraz si nepamätám, aké sú tam listy. Teraz si nepamätám vôbec. To sú také tie... Počkaj, ale kde sú inak tie listy? Toto, že... Ne. To je drevo. Kde sú tie listy? What? Dobre, nevadí, neriešim. To nie je moja chyba. Mali na to toto skôr toto myslieť. Tak robíme takto stromy. Z toho tu urobím napríklad z týchto brikov. Tak a tu môžeme urobiť takú mini vecičku. Nebudem to hovoriť, lebo musíte si tipnúť v komentároch. Nebude to vyzerať ako ona, ale skúšam to urobiť. Nebude úplne tak vyzerať. Tak, ako by mala vyzerať, ale lepšie než tamto. Tak, potom takto, takto. Takto. Tak. Takže to je dosť veľké a tak, môžem dať urobiť čas. Tak, au. Povrzgala posteľ, jau. Spuchol do chrbáta. Dobre, takže to by malo byť tunak. Toto môžeme, alebo ne, áno, tak toto bude už menší. No. Tak, asi všetko. No a ideme do mojho domu. Zavriem tento dom. Ideme sa vyspať. Takže... Takže tak. Ideme sa pozrieť, jak vyzerá takto z diela. Nevyzerá úplne zle. Napíšte mi, viete, čo to je za biom. Je to v Nedru, poviem napovedu. Ale nepoviem vám, ako sa volá ten biom. Nepoviem. Je to v Nedru, ale nepoviem, aký biom to je.
Dobre, čo by sme mohli urobiť teraz? Tak. Detroitové brnenie. Páči mi, čo je to lodenka. Lodenka, čo to je? Bro. OK, ideme sa asi trošku prelietať, lebo dlho som nelietal. Rachytle. Ježiši. Jeden stak mi stačí. Čo? Oh my gosh. Tyto rachytle. Jak to mám urobiť? Ty kokos. Ty kokos, čo tu robíš? Milan. Traja. 3 totemy. 4. 1, 2, 3, 4. 5. 6 totemov. Pokopí mám skoro pol. Áno. Áno, ideš papať, jasné. Ideš. Ja sa teším, Mikuláš. Jupi. Tak sa ma pýtate, prečo hovorím jupi. Tak sa nám vrátil kocúr. Jepi. Kokos. To je ťažšie. Jak sa to robí? Napíšte mi do komentárov, mne toto nejde. Ja neviem prečo. Idem rachytle. Hneď prvé, ako sú tu. Letru. Tvárne letru 1. Ale to mi nejde. Ideme si urobiť dropper na ohňostroj. Takže vlastne takto. Zoberieme si blok. Skúsime obidva, neviem, ktorý je ktorý. Toto si dáme sem. Áno. Nie je.
Dobre, ideme. Dobre, skúsime tento. Čo? No. Toto sa nedá dať nič, čo? Dobre, ideme. Dobre, tak, a kde je to? Kde to máme? A pačko? Tak. To je mega dobré. What the hell? To je mega. Ty kokos, yes. Dobre, ideme tam dať ešte nejaké. Tak, dáme tam žltá. Dobre, túto dáme ešte tieto tri. To je náš ohňostroj. A ideme ešte tu máme tento, ale ne. Yes. Nakoniec čaute, ja sa budem s vami lúčiť a na konci videa ideme ešte ohňostrojovať. Wow. Dobre. Zelená. Čierna. Svetlomodrá. Čierna. Dvakrát čierna tam je, či čo? Dobre, ak sa vám video páčilo, nezabudnite len podporiť lajkom a odberom a čaute.